Orlie pero bývalo vždy znakom odvážnych. Preto ho smel nosiť iba najlepší indiánsky poľovník. Kedysi dávno bola préria tiahnúca sa po same úpetie skalistých hôr štedrá k svojim synom indiánom. Na trávnatých šíravách zvlnených od obzoru po obzor sa pásli obrovské čriedy bizónov a vábili indiánskych poľovníkov. V riekach čistých ako slza bývalo toľko rýb, že sa neraz zdalo, ako by tam voda vrela a člny len horko ťažko preplávali medzi nimi. No nie len voda, ale i vysoká obloha dávala ľuďom mnohé dary. A na tento svet indiánskych poľovníkov sa večne usmievalo indiánske slnko. Rado sa zahľadelo na lúky plné kvetov i na deti šantiace okolo osady. A nikdy nezabudlo usmiať sa na dievčatko s hviezdou na čele. Tam, kde sa ukázala hviezdička, zriedkavo chýbal náčelníkov syn, Orlie Pierko. A v ostatnom čase aj nový obyvateľ tábora, chlapec, ktorého našli poľovníci chorého v ďalekom lese. Čo skoro ho už nikto nerozoznal od ostatných chlapcov, keby nie jeho hustej strapatej štice. Pre tie vlasy ho všetci volali Vrabčie hniezdo. Orlie Pierko potajomky aj závidel strapáňovi, aký je výborný tanečník. Vypliešťal na ňo oči a po chvíli sa dal do ešte divšieho tanca. Hniezdo už nemyslel na iné, len ako by sa Orliemu Pierku odplatil. Hral sa iba s korytnačkami, čo si kedysi niesol v koženej kapse, keď ho poľovníci zachránili. Zrazu mu pripomenuli dávno, dávnu rozprávu. Iba doma som ju kedysi počul od starej mamy. Tu ju sotva niekto pozná. Je krásne ráno, slnko sa jagá na oblohe a nechce sa mu otrhnúť pohľad od detí na lúke. Zišli sa tu z celej osady na veľké preteky. So mnou nebudeš teraz bežať, iba s mojou korytnačkou. Ozval sa Vrabčie hniezdo. Aj tá ťa predbehne. Orlie Pierko hodí plecom a raz nevie, či sa jeho sokový rozum čistí, alebo čo sa mu robí. Ha ha ha!
prekrikujú sa všetci. Korytnačka je rýchlejšia ako orlie pierko. Dve korytnačky, dve víťazky. Volajú zrazu deti. Takým fígľom ich ani vietor neprebehne. Raz nevedia, či sú smiešnejšie tie dve popletené korytnačky, a či vyplašené vtáčatá, čo poletujú okolo zahambeného vrabčieho hniezda. Smiech sa už dávno nerozliehal po indiánskej osade. Napokon sa i slniečko veselo usmialo na deti. Ani sa mu veru nechcelo na ďalšiu púť.